Pokračujeme v sérii naučných videí z jachtingu a tak si priebežne ukážeme aj veci, ktoré sa dozviete na našich kurzoch. Mimochodom, na september ešte máme voľné miesta. No a teraz k veci. Často pri pristávaní a viazaní lode vidím, že sa trápite s pritiahnutím a priviazaním mooringového lana. Takže ako to urobiť správne? Keď si vyviažete zadné lana, vzdialte sa od mola tak na 3 až 4 metre. Následne si pretiahnete mooring dopredu a dotiahnite ho takto, aby bolo zachytené zvonku dnu proti smeru ťahu. Tu si ho dotiahnem, koľko vládzem. Následne otočím okolo rohatky, druhý okruh už idem krížom a tretí tiež krížom, ale lano pretočím. Vznikne mi tam zámok. Kľudne si toto video ulož, môže sa ti zísť. V finále by malo vyzerať takto. 2 rieky a cez ne most. Takto sa ti nestane, že sa lano do seba zahryzne a nebudeš ho vedieť povoliť. Celý postup pristáte si ukážeme v niektorom z ďalších videí. Vidíme sa zajtra na sociálnych sieťach a možno aj naživo na našich kurzoch. Užívajte si leto.